Lukáš, v prvom rade gratulácia k tomu dnešnému víťazstvu. Aké sú bezprostredné pocity? Ďakujeme pekne. Tak je to radosť niečo vyhrať. Je to len prvý z dvoch, jak sme si povedali, chceli sme to zvládnuť a teraz nás čaká ešte náročnejšie a to vyhrať ligu. Ako si videl ten dnešný zápas zo svojho pohľadu, dramatické až do poslednej chvíle? Tak myslím, že divákom sa to muselo páčiť, bolo tam veľa pekných akcií, hlavne v tom predĺžení. Ako sme vyhrali my, tak mohla aj Povazka, klobúk dole pred nimi, odohrali super zápasy, myslím. A sme radi, že to bolo pre nás so šťastným koncom. Ako sa hľadali sily po tom včerajšku? Myslím, že šil sme mali dosť. Predsa len včera trošku sme si tú tretiu tretinku už oddychli, neboli sme takí aktívni v tom napadaní, takže sily sme si myslím mali a bolo to OK. Aj včera, aj dnes fantastická podpora od vašich fanúšikov, bolo to cítiť na ľade? Bolo jasné, tešíme sa s nimi, chcem im za to poďakovať a bez nich by to možno dopadlo inak, možno tie misky váh by sa obratili na druhú stranu, takže veľká vďaka. Priestor na nejaké oslavy bude? Tak máme teraz 2 dni voľno, hra sa tuším až piatok ďalšie kolo, takže dnes si to užijeme. Zajtra dobre zregenerujeme útorok a ideme do roboty znova. Robo, v prvom rade veľká gratulácia k tomu dnešnému víťazstvu. Aké sú pocity takto po zápase? Tak pocity sú výborné určite. Bolo to jeden z našich cieľov tento rok a sme radi, že sa nám to podarilo. O to viac, že minulý rok sme prehrali v tom finále s Humením, takže určite sme veľmi radi. Dramatický zápas dnes do poslednej chvíle. Ako si to videl, ako si to prežíval? Tak prežívali sme to, všetci sme boli v napätí, myslím si, že tam bolo 2-2, dokázali že na 3-2, takže sme radi, že sme ukázali charakter ako tým, podarilo sa nám vyrovnať a v predĺžení rozhodnúť. Na teba padol dnes ten víťazný gól, teší to teda o to viac a aký drahý bude? Aký drahý to neviem, uvidíme a teší ma to, myslím si, že naozaj v tomto finále jedno, kto dá ten gól, takže sme radi, že to tam hlavne padlo a že sme vyhrali ten pohár. Na ten oddych, ak sa to dá nazvať, tak ste nemali ani 24 hodín, ako sa teda hľadali tie sily dnes? Tak ešte myslím si, že sme na tom boli lepšie, keď sme hrali včera o 2:00 a nie večer, takže myslím si, že sme oddychli dobre a dneska sme mali sily. Fanúšikovia včera, dnes fantastická podpora, ako vám to pomohlo? Tak určite vytvorili tú takmer domácu atmosféru, takže sme radi, že chodia a naozaj nám pomáhajú. To, že to finále bolo derby, dodalo tomu ešte grády tomu zápasu, bolo to cítiť aj v kabíne? Tak určite aj v kabíne trošku, ale myslím si, že hlavne na tých tribúnach. Je dobré, že to sme hrali s Povazkou, boli to aj domáci fanúšikovia a bolo by to iné, keby je to nejaký tým oni nakadial, takže bola dobrá atmosféra a dobrý zápas. Rovnaká otázka ako pre Lukáša, čas na oslavy ostane? Tak dneska máme čas, dostali sme voľno pondelok, útorok, takže potom oddychneme a ideme naspäť do roboty.